Takže čakám, mám na Laura zavetiť nové videa a to video je o svojich youtuberov. Áno, označil ma to Vintor a Snipex. A je to vlastne o tom, že mám tu napísané v tomto zošite nejakých tých youtuberov. To mám. A vlastne najlepšie na tom je to, že nie na druhej strane ten prvý ask, nie ten prvý ask, čo sme natáčali aj s Matriximom, bol úplne super. No a to doteraz. A fakt, mám tu také mená, mám tu tých menších, mojich kamošov a tých väčších. A vlastne bude to o tom, že poviem, čo sa mi na nich ľúbi, čo sa mi na nich nelúbi, teda nie, že nelúbi, ale čo by som skritizoval. A myslím to samozrejme v dobrom, pretože všetkých, čo tu mám napísaných, mám strašne rada, každý deň na nich pozerám sa. A ostatných, čo tam nemám, nie, že by som nemala rada, tých mám rada, len sa chcem zmestiť do časového úseku. No a nebudem to zdržovať a ideme na to. A ešte predtým ozaj, aby som nezabudol niekoho do toho označiť. Áno, nie je to ani tak, ani výzva. No tak označiť, lebo mňa označil Vintor a Snipex, čo som aj povedal. Tak ja označím Tivenu, nech to natočí, Toxika, Matrixima a Lucy Jane, ak to dobre hovorím, áno. A bol by som rád, keby ste zhodnotili aj mňa, aký som youtuber, ak som vôbec youtuber nejaký, a čo je na mne dobré a tak. No a dúfam, že to natočíte, teším sa na to. No a idem na to. Takže ako prvého tu mám z tých menších youtuberov, čo je Vintor. Nedávno začal natáčať, ale som už natáčal dlhšie, no a sa mi zdá aspoň. A strašne mi páči jeho videá, len strašne dobre ich natáča, strašne ma to zaujíma. Ale jediné, čo by som tam podotkol, je, že musím si dať úplne nahlas to, aby som ho počul dobre, ako tak. Trošku hlasnejšie, keby mohol hovoriť, to bolo úplne perfektné. Úplne sa mi to páči. Inak. Ďalej tu mám Snipexa. A ináč, neberte si to osobne. Ani keby som ja mal sám seba skritizovať ako youtubera, tak to bol taký list, hej. Úplne veľký list. Takže to neberte. Teraz len hovorím ako vlastne o tom to je vlastne. Počkaj, to ja som povedal, ja neviem, či som povedal, že čo to je. Nevadí. Ohľadom svojich youtuberov. Každopádne máte to dole. Názve. Dobre, ďalší je Snipex. No, Snipex, on tiež začal natáčať, až keď sa sem prisťahoval. Ako prvé video bolo to so mnou, sa mi zdá. Fixka, super, najlepší. No zadarmo. Neviem, či začal natáčať vtedy, keď sa sem prisťahoval, asi áno. Ale jediné, čo by som podotkol, je asi to, že veľmi dobre sa na to nepozerá, keď sa takto doleje telefón. Takto sa na ňo pozerá. Treba skôr takto. Viem, aj mňa skritizoval Tivena tým, že to nemá sa na to pozerať takto zhora, ale takto oproti. Dúfam, že to je dobré. Keby nie, tak pardon. Tak trošku. Aha. A dúfam, že to je aspoň trochu dobré. A neviem, ako by som sa dal nižšie počkať. A to počkaj, vyššie sa dám. Poprčic. Dobre, tak toto stačí. Takto je to dobré, akurát asi. No a ako som povedal, páčia sa mi tiež jeho videá, pozerám ich rád. Škoda, že už dlhšie nebolo video, aj to by som vydotkol, malo sú videá, ako aj u mňa. A nepozeral by som sa na tú kameru takto z dola. To je asi všetko na ňo. Ďalšie je tu Matriximo. Takže Matriximo. S ním sa mi strašne dobre natáča, ako ste si mohli všimnúť. Hneď tretie video s ním bolo, pokiaľ viem, pokiaľ dobre počítam. A strašne sa mi s tým dobre natáčam. Ako aj s Vintorom, Snipexom a Prantom, hej. Ale čo by som povedal? No, strašne ma páčia jeho vlogy, aj hry, ale hry ma až tak od neho nebavia. Bavia ma, ale ja mám od neho radšej vlogy. Čo myslím, že to tak povedal aj Snipex, aj Vintor. A vravím to aj ja, bol by som rád, keby tie vlogy boli častejšie ako tie hry, pretože hry už na YouTube známe. Počkaj, dobre. Hry sú na YouTube strašne tam, no, nebudem hovoriť, že známe, ale proste bol by som radšej, keby si tie vlogy, ale vie to na tebe a na tvoj, ako budeš natáčať, to je jedno. Ale ja by som stal viacej tie vlogy, akože. To sa mi viacej páči, tie vlogy u teba. Dobre, ďalšie je Pranto. No, je to môj najlepší kamoš, ale to neznamená, budem ho teraz hodnotiť tak. Keby dával tie vlogy a tie videá častejšie, tak to je tiež super. Lenže má zatiaľ 2 videá, čo bolo pred mesiacom, alebo ako jedno odstranil, kto vie prečo. Ale nie, ja to viem, nikomu to nepoviem. A nepíš to tam teraz to tam nepíš, fakt, nepíš to tam. Ja viem, čo chceš urobiť. Nie, nepíš to tam, ja to aj tak vymažem. No a fakt má iba tie 2 videá z Fancy Freddy's, ja by som natočil, keď už tak aj nejakú hru inú.
ale hlavne tie vlogy, fakt, mňa baví viacej vlogy, ale viete to tiež na tebe. Ale to by som podotkol, že malo videí, síce chápem to, ale mohol by si dať aj vlogy viacej. Dobre, ešte posledný z tých menších youtuberov je Toxic. A ešte Lucy Jane, áno, Lucy Jane. Áno. Teraz je Toxic. No a Toxika mám rád strašne ako kamaráta. Strašne dobre sa mi s ním píše, aj som s ním už skypoval. Strašne. Aj ohľadom tagovania, tam je to strašne s ním dobre. Bože môj, on úplne má naplo. Pardon. No a ja by som povedala, mne sa jeho videa strašne páčia. Ja ich strašne rád pozerám, každý deň pozerám, aké má nové video. Ale čo by som podotkol? Teraz neviem, nad tým som sa zamýšľal ešte aj predtým, než to natočím. Ale nechcel sa veľmi nad tým tak zamýšľať, aby som to nevidel dopredu a hneď z prvého pocitu. No, nad tým som fakt rozmýšľal. A neviem, čo by som mu podotkol. Možno... Neviem. Možno tie videá trošku viacej. A keď nie je také dlhé, ale aspoň nejaké také tie 3-minútové, aby boli skôršie. Sice ani ja sa toho nedržím, ale pokúsim sa. No a to by asi bolo na tých menších youtuberov všetko. A počkaj, ešte Lucy Jane. No, tiež to je taká menej známa, to je moja kamarátka, pozdravujem ich všetkých. A páčia sa mi jej videá, ale škoda, že neviem, či dlhšie nebolo, neviem. Každopádne by tie videá mohli byť skôršie vychádzať a tiež som rád, že vlogy iba natáčaš, pretože hry ma až tak nebavia pozerať, si pozriem, ale nie až tak ako vlogy. Fakt, týchto, čo som teraz vymenovala z tých menších, to sú moju úplne, týchto mám strašne rád. A ešte určite mám nejakých menších rád, ale týchto som zatiaľ povedala, aby sme sa zmestili. A ešte tu mám ďalších tých väčších. No ako prvý je Gogo. Gogo, toho sledujem už od 100 odberateľov, ak nie ešte menej. Keď ešte natáčal prvýkrát Minecraft, ten prvý diel, hneď som si pozrel, keď je prvýkrát odovzdal. Hneď na to som si to pozeral, aj tričko, hneď tam má v tej skrini veľkej. A strašne, na ramok mám jeho, strašne sa mi páči. A čo sa stalo, nejako to tak ono prebliklo, nevadí. Ešte koľko? Bože môj, to neviem, či stihneme ani. Každopádne, keď nie, tak to natáčam ešte raz, bože. Nevadí. No a strašne sa mi Gogo páči, strašne ho mám rád. Strašne neviem, čo by som mal podotknúť, to asi nič. A takisto ani u Expla, takisto je to u Expla. A rýchlo to už teraz prejdem, lebo už mám málo času na to. Takže, idem od spodu. Fetty Pillow, strašne sa mi páči. Len škoda tých niektorých takých tých, neviem, ako to povedať. Určite by som tam niečo skritizoval, ale nie je toho veľa. Čo ja viem, čo by som tam, teraz neviem tak narýchlo rozmýšľať, keďže mám toľko málo času už. Čakajte, už to ide pomalšie. Nevadí, ale páčia sa mi to, ale niekedy to až prehná, ale tak to prehná v dobrom, že ja sa zadom tak šúlam, tuto pri kompe hneď zadu tam je, tuto za kamerou. Takže to sa mi páči. Neviem, či ju poznáte, ale je to Michael Avirage, alebo Avarč, to je jedno, už ako tomu hovoríte. Je to vlastne ten, čo natáča tutoriály na Counter-Strike a dáva tiež streamy. Potrebujem ho rád, strašne rád na jeho streamoch, počúvam jeho príbehy o jeho kamarátoch a tak, čo som stalo, keď bol mladší, strašne ma to baví. Čo sa mi na ňom nepáči? Čo by sa mi na ňom nepáčilo? Asi, že tu Counter-Strike prežíva, takže nadáva kamarátom, ale... To pochopím, to aj na mňa príde raz, určite, ale dobre. Naprosto retardovaný. Tip top. Ja sa na tom vždycky nasmiem hlavne na Proč máš berle. Aj keď toto pozeráš, Proč máš berle. Napíšme to tam dole, ale nie. Strašne ma to baví, len keď pozerám Hrajeme za Lim a začne tam, púšťa tam jeho video Proč máš berle. On ten začne tak nadávať, že to musia vypípavať. A rodičia si vlastne pomyslia, čo to pozerám. Ja poviem, že to ma baví a už je v pohode všetko. Ale nie. To je proste, preto to radšej pozerám sám také veci. Ako YouTube. Kvôli hlavne takým veciam. Dobre, ideme na ďalšie, aby sme sa do toho mestili. Ešte tu mám Tivena, Nayfake a Expo. Neviem, či som Expo povedal, aj som na to už len to poviem. S Fatikom. No, poviem teraz Nayfakea. Strašne mi páči. Pri tých príbehoch som aj plakal, keďže som citlivejší. A doskrát som plakal pri nich. A ten sa mi to páči.
nič by som mu nevytkol. A Tvinovi možno len to, že to strašne vyzerá, no Tvina je super, mne sa to páči a vybíja sa mi batéria, čiže aj to je ďalšie one. No, Tvina sa mi strašne páči. Ľudia na Facebooku raz, keď ešte bol ten menej slávny, tak na takej stránke posmešnej ho tam zdieľali. No ale však ja som to pozrel, mňa to strašne bavilo, bolo tomu o doktorovi 12. tom dieli recenziu. Ja som to pozrel a zdieľal som ho na svojom Facebooku. No a vlastne každý mu tam komentár nadával, že má tú rečovú vadu. Nechápem, čo to na tom také bolo, ale jediné, čo by som mu vytkol je to, že niekedy to vyzerá až tak, že by sa to učil, ako na spomeň ako básničku. Ale samozrejme tiež to je veľký plus, aspoň, že sa tam nezasekáva ako ja niekedy. Chápete? Aj tu mám to Expla a Matúša a Fatika. Strašne sa mi to páči, je to úplne super, 2, 3. Už som ich aj videl, už som bol aj zakúpal na Kumbalín, ne? Chápete? Ale, no hej, bol som, ale nevadí. Ďakujem Brandovi, čo tam býva, tam hore. Proste, no. No a to je asi všetko. Už som všetkých hodnotil, síce už som tak narýchlejšie, pretože už mám predsa batéria, už to vybíja a mám málo pamäti ešte, takže to pokúsim sa to čo najrýchlejšie odovzdať. A ak sa na toto video páčilo, dajte like, ak nie, dajte dislike, poprípadne ho komentujte alebo dajte odber. A ako som povedal, označujem do toho Tvenu, Matrixima a Toxika a Lucy Jane, tak som dobre vyslovil to Lucy Jane, neviem, prepáč. A všetkých pozdravujem a ďakujem, fakt som sa pri tomto videu, ma to bavilo strašne, ďakujem za Snipexovi a aj Vintorovi za označenie, strašne vám ďakujem. A ja sa s vami lúčim a čaute. Môžete natočiť pro prípade aj kto chce, môžete natočiť. A hej, čaute.